Ligoví fotbalisté mají za sebou už 7. kolo. Dnes se hrálo 7 střetnutí, z nichž 5 jsme navštívili s kamerou. Poslední 2 zápasy spolu s utkáními Vítkovice Cheb 3-1 a Sparta Dukla Banská Bystrica 4-0 vysíláme ve 22:40 na prvním programu v ligovém výběru. Dnešní obrazovou pouť za ligovými brankami začínáme v Brně. S hrou zbrojovky v tmavých dresech bylo na začátku zápasu s dosud neporaženou Duklou 20 000 diváků na brněnském stadionu spokojeno. Kroupa a Došek několikrát vyděsili brankáře Netoličku. Hosté však z první vážnější akce skórovali, v 16. minutě dal gól Nehoda. Ve 24. minutě nejprve pohrozil Kozák, pak Rod a nakonec Kozák uzavřel skóre poločasu. Po přestávce domácí bojovali a měli i šance. V 65. minutě došlo k faulu v pokutovém území a penaltu proměnil Hruška. Ano, takhle. Zrychlení hry vyneslo gól hostům. Po akci Víska upravil Rod na konečných 1-3. Zbrojovka prohrála doma poprvé od roku 78, ale v utkání výborné úrovně. Futbalisti Lokomotívy Košice hrajú doľava, boli v dnešnom stretnutí s Tatranom Prešov odhodlaní nepriaznivú bilanciu zo vzájomných stretnutí opraviť. Prvý polčas tomu skutočne nasvedčoval. Po trestnom kope Farkaša a chybe brankára Veselého 18-ročný Mišku vstrelil svoj 3. ligový gól. 5 minút pred koncom stretnutia, keď si domáci už mysleli, že sa nič nemôže stať, obranca Filarský takouto výbornou strelou vyrovnal na konečných 1-1. Nejdůležitější sportovní událost neděle viděli diváci v Košicích. Košice odete do slávnostného rúcha privítali už všetkých športovcov maratóncov z 15 krajín, ktorí zajtra vyštartujú na vyše 42-kilometrovú trať z Košíc do Sene a späť. V 51. ročníku Medzinárodného maratónu mieru uvidíme okolo 1200 bežcov, ktorí to budú zo sovietskej výpravy Evgenij Marcionov a Alexander Mizionov, ktorých naša kamera zachytila pri tréningu. Na prvenstvo si brúsia zuby aj maratónci z Kórejskej ľudovodemokratickej republiky, z ktorých najlepší čas dosiahol Chet Chan Sot. Zajtra budete môcť maratón mieru sledovať v priamom prenose, ktorý sa začne o 12:55 minúte. Dnes o 13. hodine doslova zaplnilo 904 vytrvalcov z 15 krajín štadión Košickej Lokomotívy, aby vybehli na trať 51. ročníka Medzinárodného maratónu mieru. Hoci chýbali viacerí z prvej svetovej 20-ky, zásluhou bežcov z Nemeckej demokratickej republiky, Kórejskej ľudovodemokratickej republiky, Japonska a na našu radosť aj Československa, úroveň maratónu bola výborná. Na obrátku v Seni dobehol ako prvý reprezentant Nemeckej demokratickej republiky Hans-Joachim Truppel a na ceste ku Košiciam svoj náskok ešte zvýšil. Vo svojom 8. štarte v Košiciach jasne zvíťazil v čase 2 hodiny 16 minút 58 sekúnd. O ďalších miestach na stupni víťazov sa rozhodlo až na štadióne. Viac síl mal Japonec Masaki Chiba, tretí dobehol reprezentant Kórejskej ľudovodemokratickej republiky Che Chang-sou. Výborné 4. miesto patrilo Pavlovi Madárovi z východoslovenských železiarní Košice, ktorý opäť získal titul majstra Československa v maratóne.